Tak ahoj, vítajte na kanáli For Rock and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na porovnávačku dvoch vrtačiek z dielne Parkside Brushless versus štvorpolový motor. Takže poďme na to, otestujeme ich. Do dnešnej porovnávačky som si pripravil dve malé kompaktné vrtačky z dielne Parkside. Jedná sa o malú zelenú kompaktnú vrtačku PBSA 12D4 a Parkside Performance PBSA 12A1. Na obidve vrtačky si môžete pozrieť recenzie a nájdete ich hore v karte. Ak by ste chceli vidieť porovnávačku zelenej verzie M12 FDD, taktiež ju nájdete hore v karte. Sú veľkosťou veľmi porovnateľné, avšak ten Parkside Performance môžete vidieť jeho spracovanie. Tá ergonómia u modelu Performance je na úplne inej úrovni. Madlo je omnoho lepšie spracované, sedí v ruke omnoho lepšie. Takže skľúčovadlá u obidvoch modelov sú od 0,8 až do 10 mm, čo je ale podľa môjho názoru spracované u verzii D4 lepšie. Môžete vidieť kryt osvetlenia, ledky u verzii D4 a sledujte u toho Performanceu, no je to úplne iné samozrejme, ale necháme to tak. Ďalej na zelenej verzii tu nájdeme na oboch stranách magnety pre upevnenie bytu, na tej Performance nič podobné nehľadajte, ale na druhej strane musím povedať, že tá ergonómia všetko ospravedlňuje, pretože tie byty na tom magnete u tej zelenej verzii taktiež nedržia boh vie ako dobre. Takže najväčším technologickým rozdielom je použitie motora, kde u modelu Parkside Performance je použitý moderný brushless motor, ktorý má 400 otáčok na prvej rýchlosti, na druhej rýchlosti 1400 otáčok a 30 Nm. U modelu D4 je tu klasický štvorpolový motor, na prvej rýchlosti 350 otáčok, na druhej rýchlosti 1300 otáčok a maximálna sila 28 Nm. Takže podľa môjho názoru tá verzia D4 je o niečo tichšia, je to menej hlučné. Skľúčovadlo u modelu Performance 1400 otáčok za minútu. Verzia D4 1300 otáčok za minútu. No a pozrime sa na špeciálne skľúčovadlo u modelu D4. Môžete vidieť, naraz môžem používať dva rôzne bity, dva rôzne nastavce, pretože je tu druhé upínanie, ktoré má rozmer 6,35 mm. Pasujú do ňoho všetky štandardné bity. Toto je funkcia, ktorú u modelu Parkside Performance určite nenájdete a mnohých z vás toto sklamalo. Je ale dosť možné, že časom aj táto verzia vyjde v takomto vyhotovení. Takže začneme vážením hmotnosti. Pozrieme sa na verziu D4 s dvojkou baterkou, je to 1024 gramov. Model Parkside Performance s dvojkou baterkou je to 956 gramov. Takže môžete vidieť, čo sa týka hmotnosti, ten Parkside Performance tu určite dominuje. Avšak ak odpojím skľúčovadlo z verzie D4, dostávame sa na váhu 869 gramov, čo si myslím, že je absolútny luxus. Takže je tam 100 gramov rozdiel, ak sa odpojí skľúčovadlo, tá zelená verzia dokáže byť ľahšia, má nižšiu hmotnosť. Začneme. No a ideme si vyskúšať minimálnu silu na spojke. Začnem modelom Performance. Budem skrutkovať tieto malinké skrutky, postupne zvyšovať silu. Takže poďme na to. Môžete vidieť, tá spojka je tu tak citlivá, že nedotáča skrutky. Takže zvyšujem na 17. Na tej 17 to už funguje celkom dobre. A dáme najväčšiu skrutku na maximálnej sile. No a pokračujeme verziou D4. Prvý prevod 350 otáčok
minimálna sila na spojke. No a pozrite, to je kompaktnosť. Taktiež na tom prvom nastavení nedokázala zaskrutkovať túto väčšiu skrutku. Takže tá spojka je porovnateľná. Dám tam sedmičku. Ani na tej sedmičke dáme znova 13. A na tej 13 to už má celkom dobrú silu, už to pretáča, takže to už bolo veľa. Na tej desine v pohode. No a musíme zvýšiť, dáme tu 13. Čierna verzia Performance potrebovala 20. nastavenie, aby zakrútila poslednú skrutku. Zelenému modelu stačilo 13. nastavenie, aby zatočila poslednú skrutku. Znamená to, že zelená verzia D4 má vyšší rozsah sily na spojke. Začínam vrtaním priemeru 20, 28 a 35 mm. Odskúšame prvú a druhú rýchlosť. Celý test bude prebiehať na malých 2 Ah batériách a neskôr ich porovnám aj na 4 Ah batériách. Druhá rýchlosť, priemer 20 mm. Priemer 35 mm, druhá rýchlosť. Takže 2 Ah batéria.
4Ah batéria. Takže je vidieť, že ten performance s tou 4 baterkou má o niečo vyšší výkon. Tak a máme tu záver. Podľa môjho názoru to bolo neskutočne vyrovnané. Či už pri vrtaní, skrutkovaní som cítil, že ten performance je len o jemne silnejší a rýchlejší. Tá D4 myslím, že mu celkom dýchala na chrbát. Musím mu pochváliť, je to vydarený stroj, dobrá vrtačka, ale ten performance je silovo o niečo lepšie na tom. Je tam rozdiel papierový len 2 Nm, ale mierne to cítiť. Čo sa týka spracovania obidvoch modelov, samozrejme model performance je na tom ergonomicky úplne niekde inde. Je to pekné, je to vymakane spravené, sedí to v ruke neskutočne dobre. U tejto verzie D4 je tu jednoduchší tvar, na ktorý si ale dokážete zvyknúť. Je tu ale vynikajúce odpájateľné skľúčovadlo, ktoré u modelu Performance nenájdete a bude vám chýbať. Taktiež je tu pekne spracované LED osvetlenie. No a ak sa pýtate, prečo som v dnešnom teste nerobil efektivitu na jedno nabitie batérie, tento test plánujem až s Milwaukee FDDčkom, pretože mohli ste vidieť, tieto dve vrtačky som už porovnával medzi sebou. Čo sa týka efektivity na jedno nabitie batérie, bol tam rozdiel zhruba, nepamätám si presne, nejakých 12 krútiek v prospech Milwaukee a som veľmi zvedavý, ako to dopadne v porovnaní s modelom Parkside Performance. Takže na toto video sa budete môcť tešiť už čoskoro. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisku vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj!